Tak ahojte, my vás zdravíme u ďalšieho videa. Dokončujeme si ten poraz, čo robíme lanovkou, tak spodok. Tu je taký trojuholník, čo sa dá spraviť LKT-čkou. Máme tu Štefana dole, Jožko manipuluje s ním. A my s Marekom mu pomaličky ťaháme. Ja som si aj myslel, že to keď zatenky zoberieš, tak to spravíš a štvorka hruba ti ostane, len odhodíš. No. Tu mám teraz dva kusy, tie budem musieť preklinovať hore, keďže tu už máme elektrické vedenie a nebudem to radšej riskovať. A sú moje. Hore sme mali ešte jednu tenkú bodku zapletenú v buku, tak sme ešte behli aj preto s Marekom. Tu
už nám prišlo teplúčko. Už sú nám aj dve fľaše vody málo na deň. Včera som to podcenil. Dobral som si len tričko na prezlečenie. Nestíhali prúd. No ešte jednu partiu, čo bude robiť hore na lanovke a ja už hľadám, môžem ísť aj do dôchodku. Dobre, ešte ma čakajú túto tieto špeciality. A samozrejme už hneď vedľa vedenia. Je z toho omrknúť. Yeah.
potom tiež touto istou linkou pôjdeme až hore. Aha. Ten krivý, to je bodka zavesená. Prvé dva krajaky upratané a ešte tu sú nejaké 3, sa mi zdá. Už sme na konci toho trojuholníčka. Tu mám posledné dve bodky, čo sú pri hranici. Tu je jedna, tu druhá. A tu máme vedenie. Ideme skúsiť sem zvaliť. Čo mi povedia slečni. Yeah.
Sme tam. Podľa mojich predstav. Vidíme, či aj toto pôjde podľa mojich predstav. Tak tieto Marek vytiahne von, zapne si ich za hrube a ešte tu máme pri kraji nejaké 4 kusky, tak ešte tie dokončíme a spodok by sme mali mať, tak snaď bez ujmy. Môžeme ísť na to? Thank you.
trošku. Nemusíš, Marek, to vybehnem. To vybehnem ten kusok. Můžeš. Posledná fúrka pre Štefana od spodu. Žoži vyzbierali aj konáre, aby to mali štiepkári všetko na kope. Z tejto strany sa už nič nebude ťahať. No a z tej strany už posledné. Marek teraz upracuje, Joži tiež poupratuje, spraví štvorky a ideme hore. Ale ešte sa nám pozrieme na Štefana, ako pracuje. Čo steš? Pozrieť sa, ak robíš. Aspoň na posledný skúsa, že vidia hovať. Aj. Popáči.
majú tie pasy, keď sú suché. Naši. Dnešnému videu asi aj všetko, tak snáď sa vám páčilo a ďakujem vám za odbery a za lajky. Ahojte.